Zdravím všetkých, ja sa volám Tomáš Vranka vítam vás pri ďalšom videu. Pozrieme sa teraz na výsledky Intelu. Video k Intelu bola samozrejmosť, viem, že to má veľa ľudí nakúpené, niečo nám to hovorí aj o stave ekonomiky ako takej. Je to tiež zaujímavá story, ako tá firma technologicky zaostala. Minulý kvartál vyreportovala najväčšiu stratu vo svojej histórii, takže má to baví sledovať aj z tohto hľadiska. No a ešte k tomu je to vždy z nejakého dôvodu jedno z tých najprehrávanejších videí. Zvykne to nás zbierať pokojne aj 2-3 videní, ak si správne pamätám. Takže práve preto som sa rozhodol, že teda spravíme si určite video aj teda k Intelu. Poďme ale na upozornenie na rizika. Investovanie je samozrejme rizikové a my akcionári Intelu by sme o tom vedeli rozprávať. A pokiaľ nás ešte neodoberáte na YouTube, tak samozrejme budeme radi, ak to zmeníte, ak nám tam ten odber dáte. Výsledky Intelu EPS, to znamená zisk na akciu, bol 0,13 dolára, čakala sa strata 0,04 dolára, takže v percentách sa to úplne asi ani vyjadriť respektive respektíve Bloomberg uh, tam mal prekonanie alebo písané prekonanie o 452%, tržby boli 12,95 miliardy, čakalo sa 12,02 miliardy, takže prekonanie o 7,7%. Uh, Intelu medziročne <kým> tržby klesli o 15,5% ak si myslíte, že je to zlé, tak vedzte, že je, ale oveľa menej zlé ako sa čakalo, pretože tie očakávania už boli také katastrofálne, že nakoniec v podstate aj toto je celkom dobrý výsledok. Net income bol 1,5 miliardy amerických dolárov pred rokom to ale bola strata 330 miliónov dolárov a napríklad minulý kvartál vyreportovali stratu až 3,4 miliardy amerických dolárov, takže v podstate to, že dosiahli aspoň aký taký zisk je v podstate v tejto situácii relatívne relatívne pozitívna správa. Intelu inak potom klesajú tržby už 6 kvartálov po sebe, ale čo tam bolo pozitívne, bolo to, že medzi že v porovnaní s tým prvým kvartálom tohto roka tie tržby mierne vzrástli, takže možno už sme sa dočkali nejakého toho dna v prípade Intelu, čo sa týka poklesu alebo čo sa týka výšky tržieb. Poďme po segmentoch, Intel ich má viacero, oni to trošku prekopali v poslednej dobe, chcú sa otvoriť potom aj pre iné firmy, že by im vyrábali čipy a tie čipy by teda nerobili už len sebe tak, ako tomu bolo doteraz, ale už aj pre iné firmy. Prvý segment, Client Computing, to sú také tie klasické čipy do počítačov a notebookov, tržby 6,8 miliardy, prekonanie očakávaní o 11% a medziročný pokles tržieb o 12%. Sranda ale je, že opre Rating income im rástol o 19% na 1 miliardu dolárov. Intel tu ešte stále doplácal ten minulý kvartál na vysoké zásoby a teda toho na to, že tí výrobcovia počítačov mali ešte z minulosti nakúpené nejaké tie čipy, ale teda teraz už výrobcovia počítačov moc zásoby nemajú, takže by ich to malo nútiť objednávať nové čipy, že aj ten dopyt aj z tohto hľadiska, že tam boli tie vysoké inventories, už by sa to malo zlepšovať. Druhý dôležitý segment Data Center and AI, to sú čipy pre dátové centra a teda aj umelú inteligenciu, ako nám ten názov napovedá. Tržby tu boli 4 miliardy dolárov, odhady boli prekonané o 5% a medziročne tento segment poklesol o 15%. Strata tu bola 200 miliónov dolárov, minulý rok to bolo 100 miliónov dolárov, takže tie čísla sa zhoršili v podstate aj tu a CEO Pat Gelsinger hovoril, že vidí pretrvávajúcu slabosť, alebo teda on to hovoril tak celkovo na všetky segmenty ale pri tých čipoch dodal, že napríklad predaj serverových čipov sa obnoví až budúci rok, tu hovoril, že cloudové firmy sa teraz viac sústredujú na tie grafické čipy pre umelú inteligenciu namiesto tých CPU čiek, ktoré primárne robí Intel a ešte tiež hovoril, že je tu slabší dopyt v Číne. No a potom ďalšie segmenty tie už sú menšie, Network NE to sú sieťové produkty pre telekomunikačný sektor, tržby 1,4 miliardy, takže to už tvorí len nejakých 10% tržieb firmy. Je to menej o 13% oproti očakávaniam a medziročný pokles o 38%. Zisk klesol aj tu z minuloročných 300 miliónov na 200 miliónovú stratu. Mobil aj to je v podstate firma, kde má Intel stále podiel, ale už je teda verejne obchodovaná. To sú tie autonómne systémy pre auta. Tržby 454 miliónov, menej o 2% oproti odhadom medziročný pokles o 1%, zisk 129 miliónov dolárov, pre, pred rokom to bolo 190 miliónov dolárov. No a posledný taký malý segment Intel Foundry Services, to sú tie zlievarne pre iné firmy, ktoré teda vytvorili tržby 232 miliónov dolárov, takže naozaj veľmi maličký segment, ale prekonanie očakávaní o 53% a rast o 307%, samozrejme je to spôsobené tým, že ten segment ako taký je veľmi malý, takže tam sa rastie a prekonávajú tie očakávania veľmi dobre, no a strata CCA rovnaká ako bola na úrovni 140 miliónov dolárov. No, to boli čísla za ten predchádzajúci kvartál a keď sa pozrieme na ten výhľad, tak na ten aktuálny kvartál Intel predpoveda tržby 12,9 až 13,9 miliardy, to by znamenalo pokles tržieb o 13%, hrubú maržu vidia na 43%, pokles o 3% body, no a EPSK vidia na 0,2 amerického dolára, čo by bol medziročne pokles o 46%. Pred výsledkami sa čakalo, že prídu s výhľadom 13,2 miliardy amerických dolárov na tržbách a 0,16 dolára na eps -ku a teda majú im rásť aj tie marže, takže ten výhľad bol teda mierne lepší ako to, čo sa očakávalo. Na tento rok chcú potom osekať z nákladov dokopy 3 miliardy dolárov, znížili aj dividendu a do roku 2025 hovorili o úspore v rámci nákladov o 10 miliard amerických dolárov. Mali potom v reporte samozrejme aj kopec informácií o tom, ako pokračujú v tom vývoji, ako napredujú, že chcú zvyšovať hodnotu pre akcionárov, ako sa im darí posúvať tú technologickú stránku. Takže tu bolo kopec ešte potom takých rôznych PR pozitívnych vecí. No a ako som teda hovoril, tak tie očakávania pri tom Inteli boli po tých katastrofálnych predchádzajúcich kvartáloch fakt nízko. Ja to zvyknem tak zo srandy hovoriť, že vo svete sú len tri istoty. Smrť, dane a to, že IBM a Intel vyreportujú zlé výsledky. A keďže tento kvartál to úplne neplatilo a tie výsledky neboli až také zlé v prípade Intelu, tak tie akcie rástli o nejakých 7 až 8 Takže Intel má pred sebou ešte naozaj dlhú cestu a či sa mu to podarí nejako dať dokopy alebo dobre rozbehnúť, to uvidíme. Ale každopádne tie výsledky, v podstate bol to taký poz pozitívny signál nejakého obratu alebo možno zmeny toho trendu, že už to možno s tým Intelom, že už jednoducho dosiahol nejaké dno, ale to samozrejme ešte uvidíme. No a poďme ešte na chvíľku do Bloombergu, tu vidíte ten pokles tržieb, vidíte ten net income 1,5 miliardy amerických dolárov, nie je to ani zďaleka toľko, koľko Intel zarabal na vrchole tej svojej slávy, tam oni mali kvartálne pokojne 5 miliard, ale teda je to oveľa lepšie ako tá strata, čo mali napríklad minulý a predminulý kvartál. Tuto napríklad môžete vidieť, že za ten rok 2022 sa dostali do straty. Tento rok to očakávajú tak okolo nuly a budúci rok by mal byť zisk okolo 7 miliard, ale vidíte tu dáta za rok 2021, kedy zarobili zhruba 19 miliard amerických dolárov a roky predtým oni mali dokonca aj 20, aj myslím, že cez 20 miliard amerických dolárov, takže práve preto jednoducho je, tá, je to zlepšenie alebo tie akcie asi reagovali rastom práve kvôli tomu, že sa to proste aspoň trošičku nejako zlepšilo. Keď sa potom pozrieme na tie čiastkové čísla, tak vidíte, že tiež viac menej všetky tie očakávania prekonané, že viac menej jediné, čo Intel nesplnil, boli tie očakávania pri tých nejakých menších segmentoch, ale že tie dva podstatné segmenty klesali teda menej, ako sa čakalo. Máme tu ešte potom takýto graf z Bloombergu, ktorý ukazuje kvartálne, kvartálne tržby Intelu no a môžete vidieť, že teraz sme na tých, koľko to mali, 12-13 miliard amerických dolárov, to je tento posledný kvartál. Ono ten graf trochu skres pretože on nie je od nuly, hej, kreslený, ale aj tak vidíte, že naozaj na vrchole tej slávy ten Intel robil pokojne 18 až 20 miliard amerických dolarov na tržbách okolo tých rokov 2019 až 2021 a že teda odvtedy sa to zhoršilo. No a tu môžeme vidieť ocenenie Intelu. Vidíte, že on bol dlhodobo relatívne lacný, že sa obchodovali tie akcie za zhruba 10 až 15 násobok ročných ziskov. Ono tie posledné kvartály to vyskočilo hore, nie že by tá cena tej akcie rástla, tam je to žiaľ práve naopak, ale tým, že ako sa znižovala tá ziskovosť alebo zisky tej firmy, tak jednoducho price earnings aj v tom menovateli, keď máte tie earnings a tie sú nižšie, tak to ocenenie zásadne musí ísť nahor. Takže takto momentálne vyzerá ocenenie Intelu z hľadiska PIčiek. No a e, poďme sa ešte pozrieť na tie, na tie akcie, keď to dáme z takéhoto nejakého väčšieho timeframeu, tak vidíte, že aj ja tu mám jednu pozíciu, e, síce takú menšiu, ale predsa je tam od toho vrcholu, koľko sme minus 50%, ale zase dá sa povedať, že od začiatku roka tá akcia rastie o nejakých 36%, takže kto to nakúpil niekde v rámci tohto dýpu tak má lepšie zhodnotenie ako napríklad SMP, aspoň myslím, že SMP toľko nedalo od začiatku roka dajme tomu, že tuto odmeriame, no takže Intel vidíte do od začiatku roka sa im darí lepšie ako, ako tomu SMP, tak uvidíme čo bude ďalej, Intel zvykne mať aj celkom dobrý popis, tu majú nejakú tú tlačovú správu, to vám hodím pod video, oni mávajú aj takúto jednoduchú infografiku a potom mávajú aj takú prezentáciu, kde majú trošku podrobnejšie popísané nejaké tie highlighty, takto rozpísané jednotlivé segmenty, takže opäť vám to všetko popripájam, popripájam pod video. Uh, OK, to by malo byť za mňa na teraz všetko aj na dnes. Ja som videl, že tam boli ešte nejaké firmy aj zo včera, aj nejaký Procter Gamble. Uh, tak v zásade, uh, v zásade k tomu už sa dnes asi nedostane, ale možno v pondelok opäť dodatočne uh, pozriem napríklad na tie výsledky Procter Gamble. To je tiež celkom taká obľúbená firma, alebo možno ak by sa tam objavilo dodatočne niečo zaujímavejšie, tak možno to zamením za niečo iné, ale každopádne na dnes aj na tento týždeň ďakujem veľmi pekne za pozornosť a tá výsledková sezóna. Myslím si, že to najzaujímavejšie už máme za sebou, ešte z tých zaujímavých firiem budúci týždeň tam bude Apple a Amazon a potom ešte myslím Nvidia, ale teda to najdôležitejšie už, už sme si asi prešli. Ďakujem ešte raz za pozornosť, želám pekný víkend, môžete nám dať, keď sa budete cez víkend nudiť, ak by bolo zle počasie, tak odber na YouTube alebo si pustiť pred, predchádzajúce naše videá.